vám povedal aj pán premiér. Pán redaktor, my budeme radi, keď sa tej téme budeme venovať, lebo ešte raz, to boli orgány činné v trestnom konaní, ktoré trestnou činnosťou vyšetrovali predpokladanú trestnú činnosť. Ja neviem, či vy ste sa niekedy stretli s tým, že či je to Rakúsko, Nemecko, kdekoľvek som pôsobil, že vyšetrovateľ spíše výpoveď. Ja neviem, ja keď som toto videl, ja som najprv neveril, že tak je. Rozumiete, ja som tomu neveril. Som musel opakovane si to pozerať v tom spise, že to je skutočne tak. Takže budem rád, keď sa tomu budete venovať a poskytnem vám akúkoľvek súčinnosť. Pán redaktor, my sme museli jednoznačne poukázať na naše prípady, lebo sa stali. Ja vnímam, že to je aj médiám zrejme nepríjemné, možno aj vám osobne, a neviem, možno som vám nesympatický alebo čokoľvek, ale pokiaľ sa stala nejaká neprávosť a stala sa v mojom prípade, v prípade pána Kaliňáka, tak my na to logicky musíme upozorniť, ale zároveň sme povedali v tej tlačovke, že nám tá novela nám nerieši situáciu osobne, to nie je nejaký osobný záujem. My sme svoje prípady ustali, ale musíme na to upozorňovať vo vzťahu k bežným občanom, ak niekto, nejaký policajt vyhotovuje výpoveď za svedka, za spolupracujúceho, dáva mu ešte výhody beztrestnosti, tak bežný občan sa nevie tomu ubrániť. A ešte raz, Európsky súd pre ľudské práva v Štrasburgu opakovane prikázal Slovenskej republike, aby urobila poriadok, keď to poviem laicky, v šafárení s kajúcnikmi. Povedali, chýba vám akýkoľvek systém kontroly. To, čo vy máte na Slovensku, neexistuje v Rakúsku, neexistuje v Nemecku, neexistuje nikde. A oni to, keď úplne to vyhajpovali, Čurilovci, na taký level, ktorý, ako povedal aj pán premiér, je skutočne na úrovni gestapa.